Len si pripomeňme, o čo tu ide, lebo vy ste povedali, že všetko bolo v súlade so zákonom. Nie, pán Naď, vy a vláda ste poslali stíhačky MIGy na Ukrajinu v rozpore s ústavou a so zákonom. Dobre, páni, naozaj už zachádzame do tém, ktoré sme neavizovali. A ja len k tejto téme poviem, že Robert Fico, pán Tomáš, naozaj takto by sme ste si vyvracali. Dokonca relácie, nedostaneme sa k avizovaným témam. Nech sa páči, ja len to chcem dokončiť. Lebo vy ste sľubovali, že predložíte nejakú právnu analýzu, nepredložili ste a vy ste tie stíhačky poslali jednoducho v rozpore s ústavou na Ukrajinu a bola to svojvoľa vaša dobre, a vláda. Dobre, krátka reakcia, pán minister. Dobre, určite, pán Tomáš je už zjavne ústavným právnikom, lebo ja zatiaľ nevidím žiadne stanovisko, pán Tomáš, od nikoho relevantného. To je iba ústavný súd, toto môže rozhodnúť. To nemyslíte vážne. Pán Tomáš, neskačte mi prosím do reči. Už druhýkrát to robíte, na to upozorňujem. Ďakujem. Čiže ešte raz, ústavný súd je jediná organizácia na Slovensku, ktorá môže určiť, či niečo bolo v rozpore s ústavou, alebo nie. Poprvé, čiže žiadne konanie v rozpore s ústavou som nerealizoval ani ja, ani vláda. Po druhé, právna analýza, mimochodom, videli ju viacerí novinári, držali ju v rukách, zároveň bola súčasťou dokumentu, ktorý išiel na rokovanie vlády. Zároveň bola odkonzultovaná s ministerstvom spravodlivosti. Zároveň na základe všetkých tých informácií, ktoré tam boli, bol pripravený materiál na rokovanie vlády, ktorý mimochodom sme celý odozdali vrátane tej analýzy na generálnu prokuratúru. Čiže tie orgány, ktoré ju majú, majú. A viete čo, bez problémov naozaj, môžeme sa teraz dohodnúť? Áno. Dáte mi ju. Dám vám ju a dám vám ju nielen vám, ale ja už zajtra zverejním na Facebooku. Dohodneme sa? Perfektné, teším sa na to. A teraz, keď hovoríte, že ani jeden z nás nie je ústavný právnik, všetci ľudia, ktorí sa teraz pozerajú, nemusia byť právnici. Ak odvolaná vláda nemá právo rozhodovať o zásadnej otázke zahraničnej politiky, tak každý nemusí byť právnik. Ten človek vie, že poslanie stíhačiek do krajiny, ktorá nie je členským štátom NATO a je vo vojne, je otázkou zásadnej zahraničnej politiky. A potom ste sa vyhovárali na to, že ste našli nejaký paragrafik písmenko F, medzinárodná zmluva, tak ak to tak je, lebo som videl veľa právnikov, ktorí to spochybnili, nehovorte, že nie, a tu sú renomovaní právnici, ktorí sú oslovaní v médiách, ak ste našli, tak potom ste mali postupovať so súhlasom parlamentu, lebo ak niekomu stíhačky darujete, tak je to určite zmluva vojenskej povahy a mal na to dávať súhlas parlamentu. Čiže vy ste obišli úplne všetko, pán Naď, a to mňa mrzí, že vy ste zaviedli nebezpečný precedens svojvôľu vlády a jediné, na čo sa spoliehate, je, že to bolo kolektívne rozhodnutie vlády. Ani dohodneme sa, že sa k tejto téme vrátime. Dobre, neskôr. Ja musím, to naozaj krátka reakcia. Žiadne klamstvá. Dobre, štyri klamstvá. Zase som vás počúval, počúvajte vy mňa. Zásadná otázka zahraničnej politiky. V zmysle kompetenčného zákona rozhoduje o tom, čo je zásadná otázka zahraničnej politiky ministerstvo zahraničných vecí. Nie pán Tomáš, teda pán Kačer. Ministerstvo zahraničných vecí, nepodceňujte tam tie stovky úradníkov, mnohé z nich tam dali vy sám, takže asi by som to nehovoril. Čo sa týka že veľa právnikov povedalo, že tam bol porušený zákon. Ja môžem hovoriť napríklad o pánovi Mazákovi, o pánovi Kresákovi a o mnohých ústavných právnikov, o ministrovi spravodlivosti, ktorí absolútne sa nesotožňujú s tým názorom, ktorý vy tu hovoríte, a to sú teda renomovaní právnici. Čo sa týka zmluvy vojenskej povahy, je písomné stanovisko ministerstva zahraničných vecí, ktoré mimochodom tiež išlo na prokuratúru na to podanie o tom, že som teda spôsobil sabotáž voči našej vlasti. A tam sa presne píše v dokumente zdôvodnené právne, že ktoré dokumenty sú vojenské povahy a ktoré nie sú. A darovanie materiálu, ktoré Slovenská republika používa, naozaj nie je vojenské povahy. Vyzhodnete sa a opäť to nebudete téme hovoriť vy, ale to hovoria ľudia, ktorí sú za to zodpovední. Lebo pán Nac ľúbil práve, že zverejní právnu analýzu. A keď hovoríte, že len ústavný súd, lebo to máte pravdu, že my sa tu môžeme naťahovať. Ja mám na to svoj názor. Prečo ste sa neobrátili na ústavný súd predtým, než ste ich poslali? Prečo ste sa tak ponáhľali? Však veď vy ste hovorili, že to rýchlo treba povedať, poslať. Najprv ste hovorili, že to len šrot, už to pošlíme. Potom som videl, ako štyri šroty hneď na druhý deň zlietli z nášho letiska. Pán Tomáš, možno by stačil argument, že tam zomierajú ľudia nevinní? Ale ešte raz, teraz sa bavíme o právnej stránke veci, ak je vláda odvolaná a je jasne napísané, že nemôže rozhodovať o zásadnej otázke zahraničnej politiky, aby sme si rozumeli, pán moderátor, tak to nemali urobiť a mali teda požiadať najprv ústavný súd a nemuseli sa ponáhľať. Vo výnimočnej situácii, iba sa pýtam, zaujíma ma to, čo si myslíte, výnimočný stav, výnimočná situácia, Ukrajina už rok trpí Rusko, ktoré ju bombarduje vyše roka, zomierajú tam stovky tisíce nevinných ľudí, či by v takomto prípade naozaj akákoľvek krajina nemala ad hoc reagovať? Nemôže vláda rozhodnúť, lebo je to nebezpečný precedens do budúcnosti, ja bez toho, aby mala na to kompetencie. Rozumieme si? Čiže nemôžeme sa vyhovárať na morálne hľadisko, že to tam ideme poslať a obchádzame zákon. Ako by sme to dopadli? Veď hádam,
nie sme banánová republika. Dobre. Ja len hovorím o tom, o zákone, o ústave. Dostatok času ste na to mali. Pani, poďme ďalej. Dobre, prepáčte, znova povedal klamstvo, musím na to zareagovať. Ani jedenkrát v živote, no a teraz vám poviem, ktoré ďalšie. No, ani jedenkrát v živote som nepovedal, že to šroty. Tak láskavo si vyprosím, aby ste vy hovorili, že som také niečo povedal. V živote som nepovedal, že to šroty. Tak niekto z vašich predstaviteľov. Tak a nehovorte, že som takúto vec povedal. Po ďalšie, prečo sme sa ponáhľali? No kvôli tomu sme sa ponáhľali, že na Ukrajine zomierajú ľudia pod ruskými raketami. To sú tie rakety, o ktorých sa hovorí, že nikdy nebudú padať na Ukrajinu, lebo Rusi by v živote nezaútočili na Ukrajinu. Povedal to Pellegrini aj kmec, vaši dvaja najbližší a najdôležitejší ľudia. Čiže to je druhý dôvod, prečo sme sa ponáhľali. Po tretie, je veľmi zaujímavé, že keď bol váš predseda v Nemecku, tak na rokovaní povedal, že on by bol za to, aby sme tie MIGy poslali na Ukrajinu, ale je veľmi zaujímavé, že keď prišiel, a je to pravda. A pokiaľ to vy viete, no, to, viem to, priamo, rozum... viem to jasné, priamo z Nemecka. Jasné, vy si vymyslíte. Nevymyslím si to, je to tak, lebo vy presne vy robíte to, že kde chodíte, tak tam hovoríte to, čo chcú ľudia počuť, ale potom je nejaká realita, ktorá je úplne inde. A potom posledná vec, že vláda na to nemala kompetencie. Prosím vás pekne, opäť klamete. Povedzte mi, kde vláda... Neklamem, ani v jednej veci neklamem. Tak nehovorte, že klamem. Pán Tomáš, tretíkrát mi skáčte do reči. Prosím vás, sa ukľudnite, však sa bavím. Ja vás počúvam celý čas. Keď hovoríte, klamete, budem vám skákať do reči. Keď budete normálne argumentovať, pán tak vás budem počúvať. Päťkrát som vám povedal, že ste klamali. Ani raz. No, dobre. A už štvrtýkrát mi skáčte do reči. Takže ešte raz. Vláda na to kompetencie mala. Zhodli sa na to minister spravodlivosti. Zhodli sa na to všetci ľudia, ktorí jednoducho požadovali, aby sa urobili reálne kroky. A pokiaľ súd nerozhodne, že vláda na to kompetencie nemala, a to je jedine ústavný súd, tak iba v tom prípade to môžete povedať. A zároveň, pán Tomáš, vy ste sa pýtali, prečo sme sa my neobrátili na ústavný súd. No a prečo ste sa vy neobrátili ako poslanec Národnej rady na ústavný súd? Však veď ste to už poslali. No, kým by ústavný súd rozhodol, čo už zmení ústavný súd, pán Naď. Dobre, ja sa teším páni, na tú právnu analýzu, ktorá nebola, pán Naď. Ja len hovorím to, čo som povedal. Ak posielate stíhačky, bojové lietadla do krajiny, ktorá nie je členským štátom NATO, ktorá je sužovaná vojnou, tak je to zásadná otázka zahraničnej politiky a môžete tu hovoriť, čo chcete. Som zvedavý na právnu analýzu a môžeme túto tému ukončiť. Čiže by bol vo vláde, by takéto rozhodnutie neurobil. Za týchto okolností nie. My sme jasne povedali, čo nám na tom celom prekáža, že nemá to oporu v zákone. Chceli sme kolektívne rozhodnutie Európskej únie. Chceli sme, aby to nebolo na úkor obrany schopnosti Slovenskej republiky. Neboli splnené tieto faktory. Rozumiem. Tak dnes si povieme niekoľko príbehov o tom, ako demokrati oklamali ľudí. Na úvod by som poprosila pána podpredsedu Erika Tomáša. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ako je už verejne známe, pri posielaní stíhačiek, bojových stíhačiek MIG na Ukrajinu panovali obrovské pochybnosti, či odvolaná vláda tak mohla urobiť, respektíve či mala na to kompetencie. Pretože podľa ústavy odvolaná vláda nemôže rozhodovať o otázkach, o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky. Vtedy, keď sa vláda tak rozhodla urobiť, povedala, že má jasnú právnu analýzu, ktorá jej to vraj umožňovala. Túto nedeľu som bol v relácii TA3 s exministrom Naďom, teraz už exministrom Naďom, ktorý pod môjim tlakom zrazu slúbil, že zverejní tú právnu analýzu, na základe ktorej tak vláda konala. Pán Naď naozaj na druhý deň na svojom facebookovom profile zverejnil nejaký dokument, ale aj sám pán Naď vie, že to žiadna reálna právna analýza nie je. Sám pán Naď v tom istom statuse priznáva, že ide len o akési poradné stanovisko a napokon to, že právna analýza žiadna neexistuje, priznalo aj samotné ministerstvo obrany, ktoré len nedávno odmietlo žiadosť denníka Pravda, ktorý žiadal v zmysle infozákona o túto právnu analýzu, odmietlo túto žiadosť tým, že žiadnu takúto právnu analýzu nemá. Bodka, ako hovorí pán Naď. Včera samozrejme ten zverejnený dokument už komentovalo viacero ústavných právnikov, napríklad pán Vincent Bujňák. A pán Vincent Bujňák nazval tento dokument zverejnený pánom Naďom, že nie je ani len na úrovni vysokoškolskej seminárnej práce. A na základe takýchto dokumentov robí vláda takéto vážne rozhodnutia, že posiela bojové stíhačky do krajiny, ktorá nie je členskou krajinou NATO a ktorá je vo vojne. Takto by sa žiadna vláda, nie to odvolaná, nemala správať. A preto si myslíme, že keď pán Naď urobil tento svoj posledný krok vo funkcii, tak týmto svojim posledným krokom vo funkcii nie že vyvrátil, ale ešte znásobil pochybnosti o tom, či vláda mala alebo nemala kompetencie takto rozhodnúť. Aj pán Naď v diskusii priznal, že tým arbitrom najlepším by bol ústavný súd. My sme s našimi odborníkmi
aj na ústavné právo samozrejme konzultovali túto otázku a nie je to také jednoduché, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať, pretože asi tým najčistejším riešením by bolo, aby kompetentná inštitúcia požiadala ústavný súd o výklad ústavy v tejto otázke, či teda odvolaná vláda mohla alebo nemohla v takejto zásadnej otázke rozhodnúť, respektíve ako má odvolaná vláda pri takýchto otázkach postupovať. A tento výklad, o tento výklad ústavy môže požiadať v tomto prípade len prezidentka alebo samotná vláda. Lenže tieto inštitúcie pri tomto rozhodnutí neboli v spore, vždy musí byť nejaká inštitúcia v spore, aby o to požiadala. Tak preto si myslíme, že teraz úradnícka vláda, ktorá teda nemá žiadne politické ambície a nikto ju nemôže obviňovať z toho, že by konala politicky, by mala túto vec navždy rozseknúť, mala by požiadať o výklad ústavy, ústavný súd, aby aj ona, alebo prípadne ďalšie vlády už vedeli, ako sa majú v takýchto situáciách zariadiť. Takže vlastne vyzývame úradnícku vládu, aby takýto krok urobila. O podrobnostiach samozrejme bude informovať pán Matúš Šutaj-Eštok, ktorý má aj rozbor samotnej tzv. Právnej analýzy pána Naďa. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán generálny manažér Matúš Šutaj-Eštok. Dámy a páni, ako tu už bolo povedané mojim poslaneckým kolegom, pán minister obrany bývalý Naď, po nedelnej výzve zverejnil niečo, čo nazval v úvodzovkách právnou analýzou z nášho pohľadu a z pohľadu viacerých ústavných právnikov. To nie je nič iné ako obyčajný zdrab papiera, ktorý si pán Naď môže strčiť s prepačením za klobúk. Na všeobecné prekvapenie, keďže svoje slovo pán minister Naď dodržal a na sociálnej sieti zverejnil tento fotografie tohto dokumentu alebo zdrapu papiera, je samozrejme absolútne nepriateľné, že to bolo zverejnené takouto formou, pretože takýto vážny a záväzný dokument mala oficiálne zverejniť už bývalá vláda, v ktorej pán Naď tvoril pevnú súčasť a dnes sa už chováva, že je opozičný politik. Aby vlastným občanom dokázala, že svojou činnosťou neporušila ústavu, toto malo urobiť ešte predtým, ako MIGy boli tarované. Ale môžeme sa aspoň dnes pozrieť na to, čo slúžilo ministrovi Naďovi a Hegerovi a spol, aby takéto rozhodnutie urobili. My sme si tú právnu analýzu v úvodzovkách, ako to nazval aj pán minister Naď, rozobrali do bodky a toto sú tie hlavné zistenia. Čo analýza teda tvrdí? Prvý bod. Prúdové stíhacie lietadlá predstavujú hnutelný majetok štátu, s ktorým môže vláda disponovať v zmysle zákona o majetku štátu, preto ich možno darovať inému štátu formou vládnej dohody, ktorá nevyžaduje súhlas Národnej rady Slovenskej republiky. Toto tvrdí analýza ministra Naďa. Inými slovami, prúdové stíhacie lietadlá sú pre bývalú vládu len akýmsi hnutelným hociakým majetkom, ktorý možno len tak poslať hocikam. Lenže asi si neuvedomili, že stíhačky nie sú hociakým štátnym majetkom, sú to zbrane, ktoré je možné okamžite použiť jednou stranou vojenského konfliktu, pretože je zrejmé, že ich odovzdanie musí byť vnímané ako zásadná otázka zahraničnej politiky. A o takejto otázke odvolaná vláda rozhodovať nesmie, a to ani so súhlasom pani prezidentky. V tomto prípade by bol nutný súhlas parlamentu a bývalá vláda sa ani len neobťažovala obrátiť na parlament. Vláda tu spravila právny podvod, keď sa odvolávala na iný článok ústavy a tvári sa, že išlo o obyčajnú medzinárodnú zmluvu, ktorú uzavrieť môže. No nemôže, ak by práve predmet takejto zmluvy je zásadnou otázkou zahraničnej politiky. Čiže ešte raz, ak odoslanie bojových lietadiel jednej strane vojenského konfliktu podľa vlády Eduarda Hegera nie je zásadnou otázkou zahraničnej politiky, potom asi iná otázka ani neexistuje a je to absurdné stanovisko. Pokračujeme ďalej v analýze pána Naďa, ktorá tvrdí, že ústava neobsahuje úpravu kritérií, na základe ktorých je možné zmluvy deliť v mysle článku 7 odseku 5 ústavy, takže o povahe zmluvy rozhoduje gestor po konzultácii s ministerstvom zahraničných vecí. Inými slovami, ak si nie sme istí, či o niečom rozhodovať môžeme, tak o tom, či môžeme, rozhodneme my sami. Skrátke, toto znamená celý tento bod, ktorý je uvedený v zdrape ministra Naďa. Vláda si tu z ústavy vytrhla jedno ustanovenie bez toho, aby sa pozrela na ústavu ako celok.
ibaže na celok sa pozerať musí, keďže je to samostatný ústavný súd, ktorý vo svojich nálezoch tvrdí, citujem: Ústava Slovenskej republiky predstavuje právny celok, ktorý treba aplikovať vo vzájomnej súvislosti všetkých ústavných noriem. Len výnimočne a ojedinele môže nastať stav, keď sa spoločenský vzťah upravuje jedinou normou ústavy Slovenskej republiky. Alebo ešte jednoduchšie pre pochopenie, citujem opäť z ústavy: Každé ustanovenie ústavy treba interpretovať a uplatňovať v nadväznosti na iné normy ústavy, pokiaľ medzi nimi existuje príčinná súvislosť. Preložené do ľudskej reči, ak ústava na nejaký typ zmluvy vyžaduje ratifikáciu parlamentom a vzniknú pochybnosti o povahe konkrétnej zmluvy, tak takáto zmluva má byť predložená parlamentu na ratifikáciu, čo sa v tomto prípade nestalo. Nie, že si pán Káčer a pán Naď povedia, že parlament obídu a rozhodnú sa sami. Toto možno funguje u nich, u demokratov, ale v demokratickej spoločnosti to jednoducho nefunguje, pretože tu je ústava základným pilierom štátu. A títo demokrati ju pošľapali. A teraz ešte jedna čerešnička na torte, či skôr zhnité jablko na torte ministra Naďa a jeho tzv. Právnej analýzy. A teraz dobre počúvajte. Citujem z toho zdrapu papiera, ktorý zverejnil na sociálnej sieti: Pre posúdenie otázky, či uzatvorenie medzinárodnej zmluvy prekračuje mandát odvolanej vlády, je podstatná skutočnosť, či vlády takýmto rozhodnutím naplňajú programové vyhlásenie vlády. Úlohou dočasnej vlády je i plnenie obrany štátu a prijímanie opatrení, ktorými sa zachováva mier a bráni a zabezpečuje zvrchovanosť, územná celistvosť a nedotknutelnosť hraníc, čo sa dosahuje práve i touto medzivládnou zmluvou. Dámy a páni, toto je zlatý klinec celej tzv. Analýzy. A ešte raz prečítam pomaly prvú vetu. Pre posúdenie otázky, či uzatvorenie medzinárodnej zmluvy prekračuje mandát odvolanej vlády, je podstatná skutočnosť, či vlády takýmto rozhodnutím naplňajú programové vyhlásenie vlády. Neviem, či vy tomu rozumiete, ale ak si raz vláda napíše do svojho programového vyhlásenia hociaký nezmysel a koaličná väčšina jej ho schválí, môže kvôli jeho splneniu veselo porušovať ústavu, zákony a prekračovať svoje kompetencie, pretože si to napísali v svojom programovom vyhlásení vlády a oni jednoducho môžu všetko. V preklade vyhraj voľby, môže všetko. To je heslo, ktoré im veľmi zachutilo. Prepáčte, ale to je úplne šialené, pretože programové vyhlásenie vlády je po jej odvolaní len zdrapom papiera. Rovnakým zdrapom papiera, ako je celá tzv. Analýza bývalého ministra Naďa. Pretože odvolaná a následne poverená vláda má jedinú kompetenciu, a to svietiť a kúriť a doviesť krajinu k predčasným voľbám a nie dávno po funuse si vraj plniť akési programové bývalé vyhlásenie vlády a porušovať kvôli nemu všetky zákony a najmä základný zákon štátu, ktorým je ústava. V analýze určite nájdeme ešte zo pár podobných nezmyslov, ktoré však smerujú k jedinému a tomu istému záveru. A to, že odvolaná vláda nemala akékoľvek ústavné kompetencie na odoslanie MIGov na Ukrajinu. Že vedome porušila ústavu, hoci na to bola viackrát upozornená nie len opozíciou, ale aj viacerými ústavnými právnikmi, a teda, že jej členovia si museli byť vedomí toho, že porušujú ústavu. A ak chcela skutočne vylúčiť relevantné pochybnosti, mala sa obrátiť na ústavný súd, lenže jej jediným cieľom bolo stíhačky okamžite poslať, takže na to zjavne nemali čas ani a chuť. A záverom, analýza Jaroslava Naďa v skutočnosti je dokonalým priznaním a preto by sa mali orgány činné v trestnom konaní zamerať aj na túto analýzu. A ako tu už bolo spomenané, záverom môjho poslaneckého kolegu, my vyzývame touto cestou aj novú úradnícku vládu, pretože ona má tú kompetenciu, ona má tú právomoc, aby sa obrátila na ústavný súd, obrátila sa vo veci aj, aby do budúcnosti bolo jasné, aby ústavný súd dal stanovisko, aké kompetencie, aké právomoci má vláda, ktorá už raz bola odvolaná, aby do budúcnosti tu takéto problémy nenastávali, ak by sa dostali opäť k moci ľudia, ktorí si už žiadnu ďalšiu šancu nezaslúžia, ako je minister Naď bývalý alebo premiér Heger, aby bolo jasné, aká je aj ich kompetencia. Čiže ešte raz výzva na úradnícku vládu, aby sa v tejto veci obratili
na ústavný súd, aby ústavný súd dal jasnú právnu analýzu a právne posúdenie, aké možnosti do budúcna má vláda, ktorá je odvolaná, a aby mohla konať v rámci ústavy. Ďakujem pekne. Rastio Eckert, e-report. Moja prvá otázka smeruje k MIGom. Ak by spätne ústavný súd rozhodol, že teda vláda bývala jednala protiprávne, môže byť vyvodená, povedzme, osobná zodpovednosť voči niektorým jednotlivým členom, povedzme, ex-ministrovi Naďovi? Myslím si, že v tomto prípade ústavný súd takúto kompetenciu nemá, ale v tejto veci je podaných niekoľko trestných oznámení na predstaviteľov vlády. V tomto prípade koná špeciálna prokuratúra, čiže sa bojím toho, že či vôbec sa dočkáme nejakého záveru, ale ústavný súd nemá takúto kompetenciu, ten môže skontrolovať, či došlo alebo nedošlo k porušeniu ústavy. My vyzývame vládu, aby sa obratila na ústavný súd vo veci poskytnutia analýzy, aby to vedel aj do budúcnosti, ale v tomto prípade sú organične v trestnom konaní, ktoré konajú, a ja verím, že keď to pán špeciálny prokurátor nebude blokovať, tak ako napríklad blokuje prešetrenie prania špinavých peňazí pri pánovi Imrecemu, tak sa možno aj dovolieb dočkáme výsledku a ľudia ako pán Heger a pán Naď budú niesť aj trestnoprávnu zodpovednosť. Možno ak tak organične v trestnom konaní rozhodnú, je to na nich padni komu padni.